Ahojte. Ahojte. Vítame vás v našom programe Varím s Dave. Dneska s Peťkou, našou Dejvačkou, s ktorou si ideme navariť. Peti, čo ideme variť? Piec. Rikotové lievance, čokoládový krém. Ďalšia sladká mňamka. Poďme sa do toho pustiť. Na dnešný recept budeme potrebovať na cesto jeden rozpučený banán, dve vajíčka, rikotu, špaldovú celozrnnú múku, mlieko, škoricu, kypriaci prášok, arašidové maslo, kôru citróna a na čokoládovo-avokádový krém, avokádo, med, kakao a jeden banánik. Peti, predtým, jak začneme variť, my s Veronikou by sme ti položili pár otázok, nakoľko... Na telo. Nás zaujíma, no budú to trošku na telo otázky. Si s nami 3 mesiace v našom programe a jak si sa k nám dopracovala, prečo si s nami? Jak si na nás prišla? No tak to bolo také zaujímavé. Dlho mi váha stála, fakt, že dlho, na 73. A mala sedieť? No, tá váha... Nemala kles, aj mala ísť ešte nižšie, ale ešte nižšie, ale nie, dlho mi stála, akože aj som mala, že upravenú stravu, ale tak asi bola chyba niekde, hej. Aj som mala, že tréning asi bola niekde chyba, neviem, áno, ale stála na 73, strašne dlho a to každá žena, keď má, tak mám depky a viem ladnicu, áno, prečo stojíš, keď sa snažím, hej. No a aj stále stála, aj keď som sa najedla, to bolo také zaujímavé, že nestúpla. Čiže a... ani si nepriberala, ani tak, si nechudla. Tak, tak. A potom som si povedala, že dobre, niečo musím robiť, lebo stále som chcela tých ešte 6, 8 dole, hej, že plus, mínus si hovorím. A jak som pozerala po stránkach, že kde čo, ako, jedálniček, že ja som vedela, že to nebude cvičením, lebo však pohyb tam je, ale že asi to bude tou stravou, že buď to mám zle, alebo to mám, že ako všade hovoria, ovocie do 12. a večera max do 17. a toto tieto, hej, naštudované diety všetky. Áno, večer nie je sacharín. No jasné, išla som odpadnúť, vyvaliť ma, hej, o 8 radšej chod si lahnúť. Do toho ešte, keď deti akože ma budia, tak to vôbec, že chod si lahnúť. Ale potom som vlastne tak cez Facebook, alebo niekde to bola, nejaká kočka tam napísala, že a to nie akože mne, nejaká sa tam opýtala, skús ako vás, hej, že schudni z Dave, a čo to asi je, tak som si to tak vygooglila, začala som si povedať, že ježiš, dobre, ďalšia trapošina, akože vážne, že dobre, zase niekto skúša jedálničky, potom som si pozrela takže viac, potom som videla, že tam už niekto pridal aj fotky, ako schudol, hovorím si, čo to je retuš, toto dokážu dať, to je realita, to je aký 8 kg, čo tam to píše, aký 8 kg, hej, pre mňa to bolo nereálne, vážne to bolo pre mňa nereálne, lebo viem po jakých, hej, mne to išlo dole. A, lebo tak ja som išla z 96 dole, úplne zo začiatku, bolo 96. A tak som tam, tuším, som sa tam začala len tak pozerať, alebo som hneď začala písať, alebo som si ten register, alebo niečo takéto. Už vyplnila som tam, registráciu. Tuším registráciu, hej. A teraz som sa celkom šulala na tých otázkach, čo tam boli, hej, a ja, že dobre, však povedz realitu, uvidíme ten jedálniček, či sa vôbec naješ, či to budú same strukové lusky, alebo jasné, hej, toto celé, čo poznáme, a vajca a podobne. Tvaroch a vločky. Toto, áno, a už ma tam, už sa mi teraz chlopy stávajú. A potom to bolo, že celkom super, lebo prišiel mi vlastne ten prvý jedálniček, hovorím si, mesiac, 50 eur, obetuj, nie, však ako veď skúsil si všetky diety, kávy, šejky, prkotiny, prášky. Ja som chodiaca reklama. Všetko si skúšila, aj kávy, aj ešte aj podložky do topánok som mala. Na chudnutie? Ja som vyskúšala všetko. Podložky na topánok, novinka. To naozaj, to sa dala taká, jak vložka, či čo to bolo, hej. Nula bodov účinok, áno. Chodila som s tým ešte po dome, nie, nula bodov to bolo. No akože všetko. Fakt, ja som vyskúšala ešte aj také tí prášky, čo sa zalievajú, také tí šejky, čo sa... spalovače a... A furt 73. No už to muselo porať. Nie, toto bolo toho 96, čo som začínala všetko. Hej. Ja som nikdy nemala takú váhu, že vždycky som sa tak snažila si ho nejak držať, ale potom po porode to bolo extrém a to som povedala, že už nikdy neodsúdim tehotnú ženu. To viem, čo to zrazu je v tele, čo to robí, že o druhej noci vyrábovať ladničku, to bol masaker. No a potom som vlastne, nemôžem povedať, že som nevyskúšala trénerov, to by som klamala, vyskúšala som trénerov, to není, že tréner versus tréner, hej, to proste, keď tam necítim, že motiváciu, alebo že nejaký ten drive, alebo takúto, že aj dobre, dala si keksík, hej. A ja už som pomaly, ja s depkami, že idem povedať, že som si dala keksík, to bolo pre mňa to najhoršie, hej, áno, a
áno, že si robíš výčitky a ešte ten tréner ti nakladá, že si slabá, áno, že proste ty si zlá, on je dobrý, no, a proste ty a si zlyhala. To je... to nehovorím o tom, že to som si dala takú že zdravú tyčinku, hej, nie, že som si akože uvalila chorálku, jasne, áno. Jasne. Tak to... celé zle, ja si myslím, že sa rozrevem za ten komentár, áno, okolo hej, toho. Okolo, jasné. Áno, tak toto tam bolo, vyskúšala som trénerov, no ale potom vlastne som tak akože prišla na vás, tak som vyskúšala tú registráciu, bolo to super, prišiel mi ten jedálniček, hovorím si, ešte s receptom, ešte gramáž mám, ešte, jaké jednoduché. Ja mám rada varenie, milujem pečenie, tú prípravu, to servírovanie, toto celé, ale nemám taký ako keby ten čas, že rozmýšľať, ježiš, toľko gramov musí ísť. Čo budeš, áno, presne. Čo idem, lebo mám deti, tam papajú iné, môj muž to je extrém. Že práve preto ti to sadlo, že si mala nalinkované, čo variť a koľko variť. A mne to bolo... To, hej, zmiešať niečo v gramáži ešte k tomu, ako to mám urobiť, ako... Áno, aby to bolo čo najjednoduchšie, jasne. Pre mňa to bolo ešte dobre a potom už keď som sa tak, sa priznám, prvý mesiac zoťukala, som skúšala, že ako to ide, potom, že no dobre, Peťka, poď to po svojom trošku upraviť, že jasne. Nerobia to zle, ale dajme tomu trošku šmrnd, hej. Tak som si to tak akože už potom inak upravovala, či už to servírovanie, či tá príprava, áno, že... Áno, tak podľa mne seba. To, áno, ale áno. Všetko som dodržala, ako malo byť, gramáže, toto, to celý ten jedálniček. Aj som si povedala, že dobre, vyskúšaj úplne všetko, keď to bude. Ide koš, existuje, áno, ale všetko som vyskúšala. Nemôžem povedať, že som niečo nerobila. Čiže dávala si jedlám šancu? Všetky. Aj takých, čo si nemala rada? Aj to sladké. Aj ja to, som čo na si sladké, no. Nie si na sladké. Ja som na sladké, ale mňa uspokojí keksik a horká čokoláda, ale nie, že buchta, hej. Toto, čo ideme teraz robiť, to som lietala vo vesmíre, lebo to bolo čokoládové. Niečo s čokoládovým krémom je pre mňa, je to horké, je to pre mňa topka a dám si aj dve porcie. Ale keby to bolo, že maliny a smotana, také to áno, že vôbec, hej. Že skýr, lebo to je, ja to dám, ale nemôžem povedať, že som úplne... Čiže s nami si išla do toho, že si to proste vyskúšala, aj také recepty, čo si nebola istá. Veľa ľudí neznáša vločky, avokádo, proste celozrné veci a preto sa im snažíme vysvetľovať, že základ je trošku dať tomu šancu. Ja dám všetkému, ja naozaj, ja aj keď sme na dovolenke, to niekto povie, to jak dáš normálne, že gaha, veď, nevyskúšaš, nevieš, nie? Hej, však ako nie, hej. Že chobotnica príklad, áno, a niekto sa na to len pozrie, ja, aj keby to nechutilo, to musím vyskúšať, ako to chutí, keď aby som povedala, jasne. Že hnusné, hej. Ono základ, čo sa snažíme vysvetľovať všetkým ľuďom a robiť tú osvetu, že pokiaľ chceme zmeniť seba a svoje telo, musí prísť nejaká tá zmena do života. To znamená, musíme trošku zmeniť aj to stravovanie, aj tie pohybové návyky, lebo inak nedosiahneme ten spomínaný efekt. Čiže u teba to šlo ruka v ruke, cvičenie aj papanie? A ja som taká, že ja mám takú disciplínu, by som povedala. Takú, že, to že mám stále si... tú disciplínu, že proste keď do niečoho idem, tak... Hej, sa zatneš a... Hej, nehovorím, že tam neuhnem, to by som no, klamala, je, áno, je, že ja som, že uhnem. Ale keď si poviem, že dobre, ako aj teraz napríklad v tom prvom mesiaci som to dala, že som bola spokojná, 4 kg, to sa pohlo zrazu, hej, po neviem akej dobe mi sa to pohlo, tak som myslela, že... za mesiac 4 kg dole a ťa to zase opäť za nakoplo, prvý. Že... to bolo úplne jasné. Wow, asi to nerobia zle. No, ale pre mňa bolo také, že nechod na tú váhu, lebo som vedela, že budem mať v hlave... Áno, číslo. To každodenné... Malo to pre teba nejaký zmysel? A ja som to neurobila radšej. Ja som si povedala, že dobre, nechoď ani po tých dvoch týždňoch, aj keď to tam hovoria, ja sa tam odfoď a jedno z druhým. Napríklad ja to hľutujem, že si sa nenafotila na začiatku. Čo myslím si, že asi veľa robí chybu. A ja som mala také, že... Stále to hovoríme na začiatku. A to sa nedá vrátiť, nie, že sa opäť zase vypapáš. Ja tú hrošiu fotku mám jednu, áno, nemám ich. Ja som to bol, ako, no nie, akože môj muž mi povedal, že odfotím, ani ma nefoť, možno tak pocať, viac nie. Ale teraz to hľutujem. Kto môžete, sa fotiť? Tak na tých fotkách je najlepšie vidieť ten progres, ani nie na tej váhe, lebo človek, jak cvičí, tak sa vlastne formuje, čiže nie je to vždycky o tej váhe. A presne lepšie je to na tých fotkách vidieť. OK, ideme variť? Pome na to, že ak sme hladní. No Peti, pome na to, čo ideme robiť? Najprv cesto. Takže najprv si robíme cesto. Zmiešame si rikotu, vajíčka a banán. Banán popučený. Budem ti asistovať. Čiže predžutý banán, ktorý som pokúsal, nie, rozpúčili sme banán. Rozpúčili sme banánčok. Peti, to je aše. Dva kusy to jašov.
Aj ten, kto neľúbi sladké, tak si toto zamiluje. Ja som si to dala, v pohode. Rikotka, pomená to. OK. Zapni pekelný stroj. Jedeme na to. Prav obláčik. Áno, už máme nadýchané. Dobre, ideme ďalej. Takže trošku škorice na chuť. Polku kypriaceho prášku. Toto je moje od oka. OK. Je to celé? Ne, polku mám, polku mám. Nastruháme si kôru z citróna. Idem na to. Dúfam, že si nepostruhám prsty. Čiže bio, raw citrón. Fitness, proteín, keto. Dobre, super. No a ideme na to najhlavnejšie, čiže múka, mliečko, decko a arašidové maslo, dobre? Keď nemáme arašidové maslo, kľudne pomleté orechy a nech to tam spraví trošku orieškovú chuť. Dobre, cesto máme hotové a mňa zase napadá kopec nových otázok a ja sa chcem opäť, aj keď ju poznám z registrácie, dozvedieť čo najviac. To znamená, Peti, si slobodná, bezdetná, čo sa celý deň nudí a preto cvičíš a varíš? Alebo jak to s tebou vyzerá? Lebo väčšina ľudí si takto myslí, ja robím, ja mám deti, ja mám muža a ja nemám čas cvičiť, ja proste nemám čas variť zdravo, ja som rada, že idem si kúpiť na pumpu bagetu a nejaké latte k tomu. Čiže, jak je to s tebou? No, ja mám dvojročnú a štvoročnú dcéru, ale svadba na ceste. Čiže máš dve deti, máš prácu, máš ešte starostlivosť o celú rodinu a vlastne ešte aj o tú stavbu a stíhaš popri tom sa venovať sebe? Ano. A cvičiť? A jak to dávaš? Čiže iní ľudia to nedávajú. Ja a jak je to možné? Proste, ja si myslím, že moja rodina a ja som niekde. Hej. Potom je to zvyšné a potom je na chvoste úplne všetko, hej? To hej. Až keď je čas. Čiže snažíš sa si nájsť tú hodinku, čas aspoň proste na seba, aj to, že aby si si trošku zacvičila, aby si spravila niečo. Čiže je to o tých prioritách, že si to určila. Manžel ťa v tom podporuje? No tak môj muž prežil všetkými mojimi fazami, že čo som vyskúšala, čo som nevyskúšala, čo som schudla, čo som opizúkala a toto. Hej. Jasné, jasné. Mal komentár, ale nemal ho až takom, že čo má iný asi muž, hej. Áno, tá podpora tam bola a jasne, že asi aj pyšne aj to, že mám takéto tú disciplínu a toto celé, že sa hneď nerozrevem a nezutečem a proste jasné, vydržím, aspoň jasné. Dám tomu šancu. Tak. Baba do voza aj do koča, tak to no a ja si pamätám, že keď toto začínalo a to začalo tuším nedeľou, áno. Prišiel nám jedálniček. Nedeľu jedálniček, áno. Hej, prišiel nám jedálniček a ja som si lahla do spálne a teraz ma nikto neotravuje, či mi začína nejaká fáza života. Hej, proste to vydržím ten mesiac, vydržím aj keby super, čo bolo. A super. Ja som si zapla teraz to video a ma to nezaujímalo, že hodina a decka. Liveku myslíš našu? Áno, áno, to začínalo týmto prvým. Hej. A po polhodine môj muž prišiel za mnou do spálne a hovorí, pretočil očami, čo zas prosím ťa, koľko ti to vydrží? Čiže jasne. Podpora, áno, že vo veľkom, na 100%, hej. To hneď tá prvá veta. A potom nie, ale potom pochopil po týždni, že všetko držím prísno, hej, že dokonca som aj cvičila, neviem, či 4-krát, ktorý som stíhala. Áno. A to, že potom už mi nič nepovedal, už videl, že si aj tie jedla fotím a že proste kde odbieham, aby som mala pekný záber toho svetla. Že tak žiješ aj s tým, áno, že si sa s tým žila, áno, to je super. To bolo také zlaté, potom keď to tak deti spia, hej, ja si sadiem na gauč, si vyflusnutý každý, hej, to tak kúpne, čo? Malina. Nafotila si dneska? Presne som vedela, na čo naráža. Áno, že venujem sa, ako keby tomu áno, veľa. Áno, tak potom áno. Som pochopila, dobre, trošku zbrzdi, lebo jasné. Som dala prioritu niekde vyššie, by som povedala takú laťku. Tak ako naznačil mi to nie úplne, ale pochopila áno. Som, hej.
A potom som si povedala, že dobre, tak musím to trošku prehodnotiť, kedy to budem variť, kedy tie deti, kedy sa im venujem, kedy polož ten telefón, kedy si to odfoť, kedy to spapaj a takto, tak som to musela zmeniť trošku, ale nie tak, aby som to odložila. Proste som si povedala, to tam musí byť v tom dni, lebo keď len to polavíš, či to bolo, že dáš to aj o 10. večer, tú večeru, lebo to sa mi strašne ľúbilo táto veta, jak som to počula, mňa až také... Že ja môžem ísť do 10. Vysvetlím to všetkým, čo pozeráte vlastne tento videorecept. Veľa ľudí má zafixované a proste je to jeden z tých mýtusov, že večer už nemôžeš jesť, po 5. nemôžeš jesť, večer nemôžeš sacharidy a podobné veci. A práve my sa snažíme tomu robiť osvetu, že kľudne, keď ti to vyhovuje a pasuje do toho denného režimu a denného harmonogramu, môžeš papať aj o 9. Môžeš proste... Takže toto si myslela... Ja že... aj o 11. Ja sa priznám. Tak. Sice potom viem, že aspoň do jednej buď hore, lebo... To musí stráviť. Je to tak, že aspoň tie 2 hodinky cece, aby sa nemalo papať zase, že najem sa, idem hneď spať, aby aj ten spánok bol kvalitný. Ale presne, že niekto cvičí vo večerných hodinách a neviem si predstaviť aj ja sám, že by som večer už nejedol, lebo by som zjedol telku alebo Veroniku. Dobre, poďme na to, ideme si spraviť čokoládový krém, kde hlavná zložka bude avokádo, banánik, dober, hocičo. Zmestíme tam všetko jedine. Môžem trošku mixnúť? Poď mixni, no, lebo ja to vidím presne, že... Toto sa ne... Aha. Stop. Medíček. Jaj, ale toto, s týmto nemôžeme šetriť. To musím do dna vyškrabať. Máme domáci. Tak, tak. Dobre. A kakaoko. Super. Dobre, toto máme. Super. Čoko krémik môžeme odložiť a ideme na lievančeky. Tento recept, čo robíme, vychádza cca na 3 porcie. Jedna porcia je okolo 500 kilokalórií, čiže klasická večera alebo sladké raňajky. Čo sa týka práce, v rámci práce máš veľa aktívneho pohybu, či máš skorej počítač a sedíš? Ako kedy? Čiže aj. Aha. Aj sa ti to strieda, že aj musíš behať. Keď napríklad musím behať, tak to je, že musím niekde naozaj že vybehnúť a... Dá sa tam ísť aj autom, samozrejme, jasné. Hej. Hovorím si, hodinky, joj, málo krokov máš, poď, ideš, ideš. A teraz... Čiže, a to si robila aj predtým, alebo... Nie, a to nie. To sme ťa naučili no, my. No, dokonca minule sme išli do obchodu, super. Čo to bolo Tesco, či super. Čo to bolo Kaufland, neviem, kde sme to išli. Nie, Mebelix to bol a môj muž to zapakoval. Presne, a že ty, kde ideš, tam choď, aha, ja potrebujem super. Kroky, aha, koľko mám, ale som na mňa pozrel, čo? Áno, v dnešnom svete si ľudia ani neuvedomujú, jak si zľahčujú ten život. Oni proste idú všade výťahom, všade eskalátorom, všade zaparkujú pred obchodom. A potom sa na konci dňa čudujú, že vlastne ja nemám čas, lebo celý deň lietam, ja nemám čas spraviť tie kroky. Lenže ty tie kroky vieš spraviť aj v rámci toho bežného harmonogramu svojej práce, že pôjdeš pešo, vyšlapeš si to 5. poschode, zaparkuješ ďalej od nejakého nákupného centra, presne. Čiže veľa ľudí nadáva na to, keď má nejakú manuálnu robotu a keď musí behať, ale keď si to zoberie z toho zdravotného hľadiska, tak to je to najlepšie, čo sa mi mohlo stať, pretože v rámci práce, v rámci toho, že proste výhodu. Človek dostane za to zaplatené a ešte má tú výhodu presne, že robí niečo pre seba. No ale veľa nám vyšlo lievancov. A to ja keby robím ešte na svoje miniatúrky, aby sme mali pekný ten. Dobre, super, tešíme sa na to. Rikotové lievančeky navarené. Peti, ako sa ti u nás varilo? Výborne, na jedničku. Nebola to domáca kuchyňa, ale bola to dejvácka.
Super rikotové lievance s čokoládovo-avokádovým krémom. Určite si vyskúšajte tento recept, keď máte radi sladké a keď chcete hlavne zdravšiu verziu klasických lievancov s Nutellou. Dobre, je to recept na 3 porcie, cca 500 kilokalórií a varíme z Dave zdravšie a chutne, preto sme si aj dneska ukázali tú zdravšiu verziu takýchto lievančekov. Vidíme sa pri ďalšom recepte. Ďakujeme krásne. Ahojte. Ahojte.